Pracovať v odbore, ktorý nás baví, sa niekomu podarí, niekomu však nie. Keď sa však splneniu tej služby venujeme naplno, mohlo by sa to aj podariť. Zoran Veselinovič, ako sa pamätá, dýchal rockovou hudbou a tak i dnes jeho povolanie s tým úzko súvisí. Zvukárstvo, fotografia a gitara. Tri lásky kisářského rodáka Zorana Veselinoviča, do ktorých sa zamilovalo v mladosti a stále sa ich nevzdáva. Začal som tu technickú školu studovať a počalo, že aj hudzávam a na čím to nahrávať. Viem elektroniku, techniku a začal som sa interesovať okolo nahrávania muziky. A najdúci som aj maľoval koncerty, chodím na koncertách, tam som. Už keď som tam, zoberiem aparát, ako dneska, keď zoberieš mobilný, tedy sa nosí filmový ten aparát a štrgal, prídem domov, vyvíjam filmy, pozerám to, idem do školy, učím sa a tak išlo všetko, držala ma muzika presne, čo som robil, bolo všetko okolo muziky. Po strednej škole začal pracovať ako zvukár v rádiotelevízii Nový Sad. Neskôršie absolvoval niekoľko odborných školení a tomu otvorilo vráta nových možností. Púť tohto tvorivého človeka dosiahla až do Londýna. Pôsobí tam ako technický inžinier v Abbey Road Studios, považovanom za prestížnu ikonu nahrávacích štúdií. Najkrajšie tie začiatky voľakých, keď začali sa, pamätám veľmi, keď Robbie Williams začal jeho solo kariéru posle Take That, on bol v tom štúdiu, kde si ja robil, a to bolo 3-4 mesiace, tak sme sa družili tam. Aj do dneska, keď sa vidíme, sa mi ohlási, ak sa nájdeme, vidíme sa do štúdií. To z band Blur, s ním som sa družil, Oasis, keď nahrávali prvý album, ja som bol v tom štúdii. Aj také začiatky, ale keď príde Rolling Stones, ktorí robia napríklad 15. album, to je za nich nič, aj nie to. Aj mám, aj Madonna, aj tí, keď prichádzali. Ja chcem, keď príde nejaký nový band a uspie posle toho, ako Florence and Machine. Bezmála 200 ročia je tomu, ako fotografia dobila svet. Umožňuje nám zachytávať okamihy života na obrázkoch a keď je dobre urobená, bez slov rozpráva príbeh. Presne to pre Zorana Veselinoviča predstavuje fotografická tvorba. Okrem toho, že ako fotoreportér prispieval do hudobných a mládežníckych časopisov, medzi nimi aj do Vzletu, jeho fotky krášlia aj známe publikácie. Prvý slajd, čo sa predal, agencia, čo predala, zakočila na naslovnej strane od Eric Claptonovej biografii 90. roku. A aj teraz počujem, že zobrali ešte jeden obrazok za jeho ostatný Blu-ray kolekciu voľakého koncertu. Spolupráca s rockovými veličinami je dnes jeho každodennosťou. Nie div, že sa k tomu dopracoval, hudbou dýchal odjak živa a aj sám bol kedysi členom rockovej kapely. Boli sme voľakí rockeri písačky. No. Od 77 rokov, keď som začal hudovať grupa Harem a potom mal som môj rock generátor band, potom Zona BB, bez zbroja, no a potom odišiel do vojska, prišiel naspäť, začal zasúvať izbledej fotografii, Potosi sme sa volali takové, potom nejaké Piraty, potom Attila, lokálna paráda. Vždy som mal nejaký band, keď som hudal. Vojniče, stuka. Ma kakva štuka, daj ovo starešini i vojno si. Avijan. Ma zdravo. Ja. Zdravo. Voz. Druži poručniče, molim vas. Oj, doviđenja. Odakle vi dolazite? To je to. Ako dieťa, predtým, keď ja začal do školy chodiť, keď som mi spýtali, a čo ty budeš, keď vyrastieš, ako budem herec. Aj sa mi vydalo aj to,
prvej tej sérii Folirantov som mal za pár úlogov. S tým, čo dosiahol, Zoran Veselinovič je spokojný. Taký si, aký si aj. Čo spravíš, nemôžeš. To, čo dostávaš pomoc od druhých, to aj len pri vremení aj providno aj nemôžeš sa na to osloniť. Ale už, ak si vojak, to pomôže, to je trenutné. Nemôžete mu pomáhať celý život. Da mám teraz vojakov tých 30 rokov, da mi tohto všetko pomáha na mieste. Nemal som, všetko som, myslíš, sami. Tak je, úsil svoje kľúse, ideme ďalej. Dosiahnuť svoje ciele nemusí byť ťažké. Treba len sledovať svoje srdce a nevzdávať sa toho, čo nám robí radosť a život krajším.